tejto chvíli by som chcel prejsť ku vianočnej kázni. Milí bratia a sestry, vieme, že Vianoce sú sviatkami radosti, mnoho spevu a tak ďalej. Ale myslím, že je veľmi dobré a je veľmi správne sa aj stíšiť a načúvať Božiemu hlasu, čo chce povedať v tomto období do životov každého jedného z nás, nielen cez piesne, ale aj cez svoje slovo samotné. Tak by som sa spolu s vami chcel v tejto chvíli na chvíľu zamyslieť nad niečím, čo sa vieme z Vianoc naučiť. Vianoce vnímame ako kvázi narodeniny Pána Ježiša Krista. A hoci sa to neudialo 24. ani 25. decembra v skutočnosti, a dokonca sa to neudialo ani v zimných mesiacoch, najpravdepodobnejší čas jeho narodenia je september až október, ale keďže presný deň nikto z ľudí nevie, nemusí nám v tom absolútne nič brániť, aby sme pánové narodeniny slávili v tento čas. A keď som premýšľal, že o čom kázať na Vianoce, tak som si uvedomil, že o Vianociach sa dá skutočne veľmi, veľmi mnoho hovoriť. Mohli by sme hovoriť napríklad o starozmluvných predpovediach príchodu Mesiáša, ako sme aj na začiatku čítali niektorých z tých textov, alebo by sme mohli hovoriť o pastieroch a anieloch, ktorí zvestovali príchod Pána Ježiša, alebo by sme mohli hovoriť o Simeonovi a Anne, čo sme už z časti aj počuli v tej piesni, prvej piesni, čo dnes spevokol spieval. A môžeme si byť istí, že každá z týchto vecí, z týchto oblastí by si zasluhovala možno aj niekoľko kázni. Ale dnes by som vám chcel niečo povedať o mudrcoch a ešte konkrétnejšie o ich dároch pre Pána Ježiša. Aké dary mu doniesli? A aký to má význam? Každý z nás pozná ten príbeh o narodení Pána Ježiša a ako sa to všetko udialo, ale predsa by som vám ešte chcel povedať pár slov o Vianociach, aby sme si občerstvili pamäť. Ako to teda bolo? Keď sa mal Pán Ježiš narodiť, cisár Augustus rozkázal spísať celý svet. A tak sa každý človek musel vrátiť naspäť do svojho rodného bydliska, do svojho mesta. A takisto išiel aj Jozef, ktorý pochádzal z Betlehema, so svojou snúbenicou Máriou do mesta, ktoré sa volá teda Betlehem. Mária bola tehotná a keď prišli do Betlehema, prišiel čas, aby porodila. Je veľmi zaujímavé a súčasne až také šokujúce, ohromujúce, že sa nikde v celom tom meste pre nich nenašlo nejaké miesto. Dokonca ani v nocľahárni. Tak ho Mária musela porodiť v stajni pre dobytok, pre zvieratá. Ovinula ho plienkami a položila do jaslí, kde sa dáva seno na krmenie dobytka. Skúsme si to živo predstaviť. Večný a všemohúci Boh, stvoriteľ neba aj tejto zeme, sa rozhodol tak veľmi priblížiť sa k nám ľuďom, že sa stal človekom, jedným z nás. Prebýval medzi nami viac ako 30 rokov, potom dobrovoľne zomrel na potupnom kríži, a to preto, aby nás zachránil z našich vlastných hriechov. Neprišiel s ľudskými fanfárami a pompézne ako aj dnešné kráľovské deti, ako sme to videli, myslím, buď minulý rok alebo predminulý rok v Anglicku, keď sa narodilo ďalšie kráľovské dieťa. Taktiež prišiel jednoducho, veľmi jednoducho do tmavej noci. Jediní, ktorí jeho príchod vítali, boli anjeli, ktorí spievali oslavné piesne, a následne to boli pastieri, ktorí sa mu išli na výzvu týchto anjelov pokloniť. Všetko sa to odohralo v takmer bezvýznamnom malom mestečku Betleheme. Tu je zaujímavé si uvedomiť, že práve tento názov Betlehem v preklade znamená dom chleba. Dom chleba. Chlieb života, ako seba samého Pán Ježiš viackrát nazval, sa narodil v dome chleba. Prišiel, aby nás, prázdnych a duchovne vyprahnutých,
duchovne hladných ľudí nasítil, aby nás nasítil, aby sa stal súčasne dobrým a starostlivým pastierom, ktorý dáva dostatok jedla svojim ovečkám. Prišiel pokorne a prišiel skromne, nie do kráľovského paláca, ale do špinavej a obyčajnej stajne. Rozhodne nikto na tomto svete by neočakával takýto príchod spasiteľa celého sveta. Najprv sa mu prišli pokloniť pastieri, ako som už spomenul, a potom po nejakom čase ho na inom mieste, tiež v Betleheme, prišli navštíviť mudrci z východu. A priniesli mu, a doslova tam je, že obetovali mu dary. A nevieme, koľko bolo týchto mudrcov. Hoci tradícia hovorí, že boli traja, ale písmo absolútne na žiadnom mieste neudáva ich počet. A o tom teraz nebudeme hovoriť, že koľkí boli a tak ďalej. Nechcem sa venovať dokonca ani tomu, či to boli astronómovia alebo astrológovia, pán vie. Vieme ale, že to boli pohania. Boli to pohania, nie Židia. A priamo k miestu narodenia ich doviedla akási hviezda, alebo možno kométa, alebo niekoľko planét spojených na oblohe. A túto kvázi hviezdu sledovali už od svojej vlasti. Čiže títo klaňajúci sa mudrci sú príkladom prvého uctievania Mesiáša pohanmi. Predtým Mesiáša nejaký iný pohan neuctieval, neklaňal sa mu. A ako som už povedal, dnes by som sa bližšie spolu s vami chcel zamyslieť nad tromi darmi, ktoré priniesli. Pretože to má obrovský význam pre pochopenie toho, kto to vlastne sa narodil, kto prišiel na tento svet. A to, že to je prvý príklad kláňania sa pohanov Mesiášovi, nám veľa hovorí o tom, že Mesiáš neprišiel len pre Židov, ale prišiel aj pre nás, každého jedného z nás, čo sme tu, a nemyslím, že je tu niekto zo židovského národa medzi nami. Tak sústreďme teraz svoju pozornosť na tie dary. Evangelista Matúš, v Matúšovom evangeliu, teda v 2. kapitole a v 11. verši píše: Vošli do domu mudrci, uvideli dieťatko s jeho matkou Máriou. Padli na zem a klaňali sa mu. Otvorili svoje klenotnice a obetovali mu dary. Zlato, kadidlo a mirhu. Hoci to títo mudrci nevedeli, tieto dary, zlato, kadidlo a mirha, symbolizovali a predstavovali to, kým toto dieťatko, ktoré tam pred nimi leží, kým je, kým sa stane. Vedeli len, že to bude židovský kráľ. Toto je zatiaľ všetko, čo vedeli dovtedy. Tie dary nám hovoria niečo o totožnosti dieťaťa, ku ktorému prišli. A všetky tieto dary nám zjavujú fakt, že to malé dieťa je Kristom. Je Mesiášom a Božím synom. Kristus, mnohí z vás viete, že Kristus nie je len obyčajné meno, ale je to titul. Je to titul. Hebrejský Mesiáš, Mašia, alebo grécky Christos, Kristus, znamená Bohom pomazaný olejom. V starej zmluve sa pomazávali ľudia pre špeciálne úlohy, ktoré Boh stanovil, aby tí ľudia vykonávali. Pomazávali sa králi, proroci a kňazi. To, že Ježíš z Betlehema je Kristom a Božím vlastným synom, vidíme teda aj v týchto dároch. Tak poprvé, čo mu doniesli? Priniesli mu zlato. Zlato symbolizuje jeho kráľovskú moc. Jeho kráľovskú moc. Tým, že sa Ježiš narodil, prišiel na zem Kristus ako jediný skutočný kráľ všetkých kráľov. Zvrchovaný pán nad všetkým stvorenstvom. Je to kráľ nie pozemský. On nemal na pláne vládnuť tu na tejto zemi, ale kráľ nebeský. Od Boha daný. V Matúšovi 4. kapitole a 17. verši je napísané: Odvtedy začal Ježiš hlásať a hovoriť: Čiňte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo.
Nebeské kráľovstvo sa priblížilo k ľuďom, pretože nebeský kráľ navštívil svoj ľud, prišiel medzi svoj ľud. Priblížil sa k nám ľuďom až tak, že sa stal jedným z nás. Neprišiel uplatniť svoju moc ako pozemský králi, nejakou vojenskou silou, ale získal si srdcia svojho ľudu skrze svoju dokonalú lásku. Týmto si vybojoval aj naše srdcia. Taktiež pán Ježiš pochádzal z kráľovskej línie, pretože, ako je napísané, podľa tela sa, teda ako človek sa narodil z Dávidovho rodokmenu. No vo svojom vnútri bol súčasne večným kráľom a Bohom. Ako to vieme, že Ježiš je aj Bohom, a teda v ľudskom tele, že toto malé dieťatko je a bolo teda Bohom v ľudskom tele. Božie slovo je plné dôkazov toho, že Ježiš je Boh. Ale pozrime sa napríklad do Evanjelia podľa Jána 1.14, kde je napísané: to slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami a my sme videli jeho slávu, slávu, akú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy. Toto je jeden z najjasnejších veršov v písme, kde môžeme vidieť, že Pán Ježiš Kristus nie je len ďalší nejaký morálny vodca, nejaký filozof alebo učiteľ, ale je skutočný Boh v ľudskom tele. V tomto jednom verši to tiež dokážeme vidieť. Vidíme tu hneď také dva dôkazy, že Ján hovorí o Ježišovi ako o Bohu. To slovo prebývalo medzi nami, v sebe nesie istý význam, alebo ten istý význam ako slovo svetostánok, alebo chrám. Už minule som spomínal, že Božia prítomnosť a sláva prebývala v Šalamúnovom chráme a takisto toto slovo Ježiš prebývalo, stánilo medzi nami. A vieme taktiež, že chrám bolo sväté miesto, špeciálne miesto, kde sa ako keby stretávali dve dimenzie. Nebeské kráľovstvo a zem. Je niečo neuveriteľné si uvedomiť, že večný a všemocný Boh na seba vzal ľudské telo, chodil medzi ľuďmi, hovoril s nimi, dotýkal sa ich, uzdravoval ich. Keď prišiel Pán Ježiš, tak skutočne sa nebesá dotkli zeme. Ten nebeský kráľ prišiel medzi svoj ľud. Vidíme tam, že Ján hovorí o sebe a iných učeníkoch, že oni videli jeho slávu. Tu nehovoria o sláve nejakého kráľa pozemského, alebo nehovoria teraz konkrétne o ani otcovej sláve, ale hovoria o Božej všeobecne sláve. A môžeme tu vidieť, že toto večné slovo sa stalo telom a oni videli jeho slávu. Čiže tu hovorí o druhej osobe Trojice, o Ježišovi Kristovi. A v písme jasne stojí, že Boh sa o svoju slávu s nikým nebude deliť. A v Izajášovi 42.8 je napísané: ja som Hospodin, to je moje meno, svoju slávu nedám inému, ani svoju chválu modlám. A keď Ján píše, že videli sme jeho slávu, slávu Ježišovu, tak to je veľmi jasný dôkaz toho, že Ján ho považoval za Hospodina. Vieme tiež, že Židia museli putovať do Jeruzalemského chrámu, ak chceli uctievať Hospodina. No príchodom Ježiša Krista na zem sa tu radikálne toto všetko zmenilo. Ak sa my chceme stretnúť s Bohom, tak musíme ísť k Ježišovi Kristovi, pretože on je ten pravý chrám a tam naozaj môžeme stretnúť Boha. Keď k nemu prídeme, tak on nás privedie k nebeskému Otcovi. A on sám je tiež Bohom. A v tom je priepastný rozdiel medzi kresťanstvom a ostatnými falošnými náboženstvami, v ktorých falošné božstva roztopašne zhora nakazujú ľuďom, aby urobili toto a toto a ďalšiu vec, ale náš Boh naopak sa ponížil, prišiel medzi nás a tým sa nám dal spoznať spôsobom, bez ktorého by sme ho nikdy nemohli do takej miery poznať, ako teraz, keď prišiel k nám. Ak by neprišiel Ježiš,
nikdy by sme nemali šancu vedieť, aký Boh naozaj je. Nikdy by sme nemali šancu mať s ním, nadviazať s ním osobný vzťah. Na začiatku sme taktiež čítali ten nádherný text z Evanjelia podľa Matúša 1.23. Hľa, panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. On je Boh s nami a Boh medzi nami. Mnoho ľudí sa vo svojich životoch pýta takúto otázku. Aký je naozaj Boh? Kto je vlastne Boh? Och, to slovo je také abstraktné. Dokonca je napísané, že Boh je duch. Ako môžem poznať ducha, či hovoriť s ním? No ak sa niekto naozaj pýta úprimne, že aký je skutočne Boh, tak stačí sa pozrieť na Ježiša Krista. Na jeho skutky, na jeho slova, na to, aký bol vo svojom vnútri. Kolosenským 2.9 hovorí, veď v ňom telesne prebýva celá plnosť božstva. Kolosenským 2.9. Čo nám to chce povedať? Že láska ako Boh má svoje meno. Že nádej taktiež má svoje meno. Že radosť a pokoj, nezávisle na životných okolnostiach, má meno. Že cesta pre život človeka, pravda a život má tiež konkrétne meno. Je to osoba. A to meno je Ježiš Kristus. Ľudia vo svete skutočne túžia po láske, túžia po nádeji, po plnom živote, po pokoji a radosti, no hľadajú ich všade inde a nevedia, že všetky tie veci sú úplne plne prítomné v Ježišovi Kristovi. On je reálnym zosobnením, stelesnením týchto všetkých vecí. Ak nájdu jeho, nájdu všetko, čo kedy hľadali vo svojom živote. Našli zmysel ľudského bytia. Tu sa chcem spýtať jednoduchú otázku každého jedného z nás. Našiel si už Ježiša? Takže jediný skutočný kráľ prišiel od Boha, ako Boh v ľudskom tele v Ježišovi Kristovi. A symbolom toho bol dar zlata. Hej? Môžeme ísť ďalej. Pozrieme sa na ďalší jeho dar. Donesli mu voňavé kadidlo. Kadidlo bolo v staroveku cenené ešte niekoľkonásobne viac ako samotné zlato. Kadidlo je vlastne voňavá živica z kôry stromu, ktorý sa volá Boswellia sacra, rastúceho v Arábii a Somálsku. A u Židov bolo kadidlo symbolom modlitby. Symbolom modlitby. V chráme stál zlatý oltár, na ktorom ráno a večer kňazi spaľovali kadidlo ako obeť chvály a symbol klaňania sa a uctievania Boha. Symbolizuje to, že Ježiš Kristus je ten jediný od Boha daný a pomazaný kňaz a súčasne je aj Boh. Taktiež nám to ukazuje, že vôňa jeho dokonalého, bezhrešného života je Bohu príjemná, tak ako kadidlo sa vznášalo z toho zlatého oltára k Bohu a bola to príjemná obeť, alebo obeť príjemnej vône. Vznášal sa k nebeskému Otcovi vôňa jeho života ako dym z kadidla. Vieme, že keď bol Pán Ježiš krstený Jánom Krstiteľom, tak Boh z nebies o ňom povedal tieto slova. A stalo sa v tom, keď sa krstil všetok ľud a keď bol pokrstený Ježiš a modlil sa, že sa razom otvorilo nebo a Svätý Duch zostúpil v telesnej podobe, ako čo by holubica na neho a hlas zaznel z neba, ktorý hovoril. Ty si ten môj milovaný syn, v tebe sa mi zalúbilo. Tieto slova, hlavne tú poslednú vetu, že toto je môj milovaný syn, v tebe sa mi zalúbilo, v tebe mám potešenie. Toto nemohol Boh povedať o žiadnom inom človeku, pretože len on sám, Ježiš, bol bezhriešným a to kvôli tomu, aby sa mohol stať bezchybným Božím baránkom. Napríklad list Hebrejom nám hovorí o tom, že Pán Ježiš je ten najvyšší veľkňaz, ktorý prenikol nebesa, čo tiež hovorí o jeho božstve.
a on položil poslednú obeť za hriechy a je súčasne našim zmieriteľom, ale aj obhajcom pred Bohom. Je to kňaz, ktorý stojí medzi nami a nebeským Otcom a privádza nás do jeho blízkosti. Je vlastne náš prostredník, ťahá nás k Bohu, zmieruje nás s ním. Je tam toto napísané v 7. kapitole 24 až 27. No tento je myslené Ježiš Kristus ako veľkňaz, pretože zostáva na veky, má kňazstvo, ktoré neprechádza na iného kňaza. A preto môže aj dokonale spasiť tých, čo prostredníctvom neho prichádzajú k Bohu, lebo neustále žije, aby sa za nich prihováral. Veď bolo aj potrebné, aby sme mali takého veľkňaza, svätého, nevinného, nepoškvrneného, oddeleného od hriešnikov, povýšeného nad nebesa, ktorý nepotrebuje ako veľkňaz deň čo deň prinášať obety najprv za seba, za svoje hriechy a potom aj za hriechy ľudí. Veď on to vykonal raz navždy, keď obetoval seba samého. Takže Kristus je Bohom pomazaný, hej, pomazaný nie len za nebeského kráľa, ale je pomazaný aj za kňaza, ktorý má súčasne božskú podstatu, pretože prenikol nebesa, prišiel z nebies k nám. A po tretie donesli mu mirhu. Mirha symbolizuje, že tento dokonalý a bezhriešný kráľ a kňaz sa narodil pre jeden konkrétny dôvod, a to preto, aby zomrel. Mirha bola tiež voňavá živica. Táto pochádzala z mirhovníka pravého a používala sa či už ako staroveký parfém, ale, čo je dôležitejšie, tiež sa používala pri pohreboch, kedy sa buď spaľovala na počesť toho človeka, lebo to veľmi pekne voňalo, alebo sa používala pri balzamovaní tiel. Aj kadidlo, aj mirha boli veľmi, veľmi vzácnym, ceneným materiálom v tom čase. A zaujímavosťou je, že k nemu približne o 30 rokov za touto udalosťou prišla Mária, Lazarová sestra, nie s mirhovou, ale s nárdovou masťou. Vidíme tu takú silnú spojitosť, pretože jednu voňavú bylinu dostal pán Ježiš pri svojom narodení a ďalšiu voňavú bylinu alebo masť dostal tesne pred svojou smrťou. A my už vieme, že pán Ježiš z lásky položil za nás svoj život. Vieme, že on za nás zomrel na odpustenie hriechov. A toto všetko je obraz jeho zástupnej smrti. To, že dostal aj tú mirhu. Pretože obe bylinky, aj nárd, aj mirha, sa používali na balzamovanie. Nárd bol prevezený do Svätej zeme z Himalajských hôr, to bola neskutočne vzácna masť, v uzavretých alabastrových nádobách z Himalaj. A keď prišiel čestný, naozaj veľmi vzácny host na návštevu, pán domu mu preukázal čest tým, že rozbitím tejto nádoby otvoril nárdový olej na pomazanie hostia. Táto nádoba mala cenu celoročného platu bežného robotníka v tom čase. Židia a Rimania, ako som už spomínal, používali nárd pri pohreboch svojich mŕtvych. A to je dôvod, prečo Ježiš povedal Márii, ktorá na ňo vyliala tento drahocenný nárdový olej, tieto slova jej povedal. Urobila, čo mohla. Vopred pomazala moje telo na pohreb. Marek 14.8. Keď tak urobila, je pravdepodobné, že pán Ježiš si spomenul na voňavý dar, ktorý dostal pri svojom narodení taktiež od mudrcov. Takže všetky tieto dary poukazujú na tri kľúčové vlastnosti skutočného Mesiáša. Kým vlastne bol tento Mesiáš? Že je kráľ a súčasne Boh, že je kňaz, ktorý má božskú podstatu a že je obeť, ktorá je súčasne Bohom. Boh, ktorý sa stal obeťou, dokonalou obeťou. Nech nám naozaj Pán dá milosť, aby sme tohto Krista v jeho vlastnostiach spoznali hlbšie aj počas týchto vianočných sviatkov. To je taká moja modlitba. Amen. Prijmite požehnanie v mene Pána Ježiša.
Pokoj bratom aj sestram a láska s vierou od Boha Otca a od Pána Ježiša Krista. Milosť so všetkými, ktorí milujú nášho Pána Ježiša Krista neporušiteľnou láskou. Amen. Zvyšok týchto vianočných sviatkov.